možno piť kávu v bufete, nie? Dávno za nami psychiatrička. A však Gusto udrie tretí raz, na gong a začneme. Gusta sme už dávno prepustili. Som rád, že nám ostali peniaze na Boženku a na Nadiu. No ale Ferko zostáva. Ferko zostáva. No, tak choď na ulicu. Prečo? No, popros nejakých ľudí, aby sem prišli. A čo keď máme vypredané? Tie časy sú dávno. Počkaj, ja sa pozriem. Tuto jeden sedí. Ale to nemôže byť len tak, prečo by sedel akurát tu? Určite si kúpil listok. Neviem. Trojedno kvíti, slunce nespí. Ešte tu začínaš češtinou. Bude aj ten jeden, čo ty si tu zaplatil. No tak zažni svetlo, keď neveríš. No zažni. No, ešte to, vieš čo stojí teraz 1 kW? Viem, však Gusto sa uchytil v elektrárni. No tak poď na ulicu, tam popros, klakni si a to. Prosím ťa, pekne. Aj tu čo dnes? To môže byť optický klam. Ale prosím ťa, optický klam. Ja ti to obehnem celé, aký optický klam. Ježišmária, tu sú všade ľudia. Pozri sa. Pozri, a toto je čo? Čo? A toto sú beberičky. Ty však tu je ľudí ako maku. My budeme musieť hrať. Ale čo si sa zbláznil, čo to treba, že budeme musieť? Môžeš byť rád, že nám umožnili. Pekne sa pokloň a povedz im, že ich srdečne pozdravujem. Tak to poďme. Však ani nebudú vedieť, kto k ním hovorí. Tak možno, že to bude lepšie. Náhodou na mňa sa minule boli pozrieť až z Prievidze. Áno, náhodou. Rozprával som sa s nimi po predstavení. Mysleli si, že bude hrať Labuda. Pekne sa osrali. Prosím ťa, nepoužívaj takéto výrazy pred ľuďmi. Však to nie je po česky. Poklon sa a povedz, že ich pozdravujem. No. Tak on vás pozdravuje. Počkajte, najprv. Poďme. Ale srdečne. Len tak. Srdečne. Dobrý večer. Stavím sa. Všetci ste sa prišli pozrieť na našu najnovšiu divadelnú hru. Prosím? To tak až taká najnovšia nie je. No ale neodchádzate. Máte iný program? Nie, zostávate. Lebo to mení situáciu. My budeme musieť hrať. Poď. Tak. My sme strašne radi, že budeme môcť hrať. My ste investovali svoje peniaze do úžasného projektu. Vy uvidíte také predstavy. Jaj, že či vám bude vadiť, že túto divadelnú hru nenapísal ani Shakespeare, ani Molière, ani Ibsen, že túto divadelnú hru napísal a je vôbec potrebné povedať Bajza. No. Jozef Ignác Bajza. A vôbec nepôjde o divadelnú hru, pôjde o dramatizáciu prvého slovenského románu od Jozefa Ignáca Bajzu, René Mládenca, príhody a skúsenosti. Jedným slovom o monumentálnu historickú fresku z 18. storočia, ktorá sa len tak míri desiatkami a stovkami postavič. Jaj, že či vám nebude vadiť, že dnes večer všetky tie postavy budeme hrať len my dvaja. Nebude vám to vadiť, čak. Povedz, bude? Nebude. Nevadí im to. Nevadí. Za tie peniaze uvidíte, čo ste ešte nevideli. Také novinky z celého sveta, zo sveta kulinárskeho, kartografického, zo života rebelánskeho, aj zo života prostého ľudu. Iste sa čudujete. Čo sa nečudujete? Prosím vás, začudujte sa. Čudujete. No sa čuduje. A čo sa čuduje? Že akurát my dvaja sme sa rozhodli vyrozprávať Bajzov román. Je to preto, lebo my sme jediní, ktorí Bajzov román čítali. Boli tu v minulosti mnohé pokusy prečítať tento román až do konca, ale úporne zápas s driemotami odradil mnohých zarytých nadšencov. My sme dvaja, mohli sa striedať, tak sme sa prehrízli románom skoro až do konca. Tak, a teraz vám poviem úvod vo veľmi pregnantnej bajzovskej
Ale no takže jeden odišiel. Moment. Čo je? A už aj ho No tak. Usiň. Čo je? Kto to bol? Nejaký intelektuál. KDH. No. Otec Rumún, matka polomaďarka. Berie 6 000 korún mesačne u firmy Pudinára syn. Víte si prestávku si ho podať. Áno? Hej, a mohol by aj Miško a Ferko? Oni by si tiež strašne radi udreli. Tak, poďme na to. Svetlo, Ferko, podielaj ty do elektrárne. No. Nachádzame sa v slovenskej krčme v 18. storočí. Ak sú medzi vami milovníci symbolov, a určite, že sú, vy ste ich oblial pocit bláha, lebo slovenská krčma je symbolom nášho sveta v 18. storočí. Čo je, kam idete? Ja, čo sa len hniezdi. Hniezdiť sa môže. Hniezdiť, áno, odchádzať nie, to platí pre všetkých zamkolci. Tu je kľúč. Z historických výskumov vieme presne, ako to u nás vyzeralo v roku 1781. Predstavte si, že na jar všetko rozkvitlo, vtáci prileteli z južných krajín, potom žatva bola v lete, na jeseň opadalo lístie zo stromov, tí vtáci znechutení odleteli a zima prišla a potom tie víly vence, až tak. Aby bík, bystrý komilov. Skrátka, slovenská krčma si žije svojím zabehaným životom, už dávno sa tu nič nezmenilo. A ani sa No nezmenilo. počkaj, nepredbiehajme. Sme v roku 1781. Pri stolíkoch tu sedia rodáci. Prefíkaný paľok, s bystrými očkami. A jednonohý Ďuro s neodmysliteľnou fajočkou a divou briadkou. Nemá na dohán a preto cmúľa fajočku len kvôli vôni začmudenej trúbelky. Okrem nich tu sedia v krčme aj mnohí ďalší dnes večer, ale tí budú dnes večer ticho. Ja už tak. Sa Janoš, ale veď na druhej strane, hej, onak. Vidíš? A šťule kydíš. A čo ty tu? Priženie sem sa. Hej, či si to Mara myslela? A co ja viem? Co ja vím. Rozpráva, ako mu zobák narástol, má bližšie k Bernolákovskej slovičke. Dajme sem si ešte jeden. Nalej, krčmár, pípek nás trápi. Pípeť. Rozpráva, ako mu zubák narástol. Má bližšie k Liptovskej slovenčine. To ani Kristus Boh nedá dobrá. Keď sa tá smím opýtať, tak tež Slovák. Nuža. Ťažko je na svete. Táško. Ešte, že sem tam človek môže plesnúť ženu po hubie. Či som sa zdrúľal. A však na tebe nevieš vidieť. Ale tuto duši sa žiada voľnosť. Tí hornáci sú rebelanti. Jak si to povedal? Slobodienka moja. Slobodienka, tuším si budem musieť odskočiť. Prozatím do vidzenia. Nalej, krčmár. Tuto som mal voľakedy nohu. A už mám len túto. Hej, či to skrivodlivosť. Varuj, zvolal krpáň Mítoň, ale už bolo neskoro. Nôžka moja, už ma ty neponesieš. Už ty nikdá nikoho do zadku nekočíš. Dajte som sa zdrúť. Hej, No čo ty tu lietaš? kosa mráz, strašne tam mrzne. Aj nedalej, židáčku. Čo tu lietaš ako prdrogatia? Nestaraj sa, mám ja svoje chodničky. A skade si sa k nám prionáčil? A však si sa priženil sem sa. A či si ťa Mara mysela? A co ja vím? Bôľno mi na duši. Ja jedno ne. O ten potem. Ja da di daj, da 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 di da daj do. Da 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 di da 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 da. Nejakí príšerci idú hore cez zinu. Podívame sa kúknúť do toho. Ale ja som sa už drúľal bez nohy ďaleko nezajde. Ja veru idem. Môj dedo bol všade bol, môj tatko bol všade bol a ja sem tiež všade bol. Jejda, neký, aký ja sem zviedavý, čo sú to tam za kmíny?
Už vidím, ako sa milovníci náročných historických fresiek slastne zahniezdili. Áno, správne ste to pochopili. Odchod učikujúceho má dva motívy. Poprvé ukázať, aký je Paľo zvedavý, po druhé herec sa za scénou musí vžiť do novej postavy svetobežníka a cestovateľa Van Stipolta, ktorý sa vracia so svojím druhom do rodných končín. Dobrý deň, vzácni páni! Odkiaľ? Cudziny, dobrý človeče. A kde tu máte krčmu? A to pod kopečkem. A ja tam akurát idem. Už sa ani nepamätám, kedy som tam byl naposledy. Teraz ešte prichádza ako prefíkaný Paľo. Ale o chvíľu sa vráti ako svetobežník a cestovateľ Van Stipold. Naša historická freska sa začína zaľudňovať. Držte nám palce, aby sme sa z toho nezbláznili. Konečne doma. Zdravím ťa, rodné Slovensko. Dobrý deň, rodáci. Ako je to útulne. Domácky. Tu sa človek nemusí hrbiť pred Mohamedánmi. Tu sa nemusí napchávať tými hadími potvorami. Tu sa nemusí báť morskej búrky. Tu stojí oboma nohami pevne na rodnej zemi. Moje meno je Van Stipold, ale pochádzam stadiaľto. Pochodili sme s priateľom Reném celý svet. Neviem, či ste už počuli. Reném. Chudá chlapec po celom svete hľadá svoju stratenú sestru Fatimu. Nepočul. A v morskej búrke naša loď na ceste z Benátok do Tripolisu stroskotala v prudkej búrke. Štvorot metrov zrazu zahvížďalo v prudkej búrke. Zo 4 strán, prudko dujúc, začali preokrutnú vojnu. Južní sa mali ponad prouhu lode od zadu za severa, do bokov, od východu jeden zaťahu a druhý od západu slnka. Čo by na to? Aký som rád, že som medzi svojimi. Všade dobre, doma najlepšie. Všeličo sme videli, všeličo sme zažili, precestovali, dačne vám to vyrozprávame. A doma, ako? Krčmár, čbánik vínka a klobásku. Nepatrí sa hovoriť s plnými ústami, ale zatiaľ čo pán Stipold dojedá klobásku, ktorú si objednal u krčmára, jeho priateľ Don Varlet, ktorého čaká, sa zahovoril v stodole za takou mladúčkou sedliačkou. Konečne doma! Zdravím vás, rodáci! Dobrý deň, milý Van Stipold. Domáca klobáska. Bože môj, či som sa na ňu len tešil. Ľudia muži, a ja som sa vrátil do šíreho sveta. A verte či neverte, všeličo som skúsil. Nemám pravdu. Vás ty, však počkaj, dojedz, potom povieš. Volám sa Don Varlet, ale Slovensko vie kolísko, tu som sa narodil, tu som začal buntošiť. No. A čo? Pán farár, notár, učiteľ, zdraví. Co ja, my? Ty sa, Marie, chodia? Chodia, až po večeri. My nevečeráme, podáš na jedzení, by sme sa nevedeli tak skoro ožrať. Krčmár, klobásku a holbu vína a potom sa pustíme do rozprávania. Veru, čo sme zažili, aj slona sme videli. Tiger sa dravosti len za srdcu vzdáva a slon tají sily. Šarkan zjemnie v chvíli, keď láske holduje, berie ju či dáva. Čo vy na to? Pekná hovadina.
Kto vie, skade ich sem čerti nesú. A ty, ten jeden si tam niečo nacíra na tú klobásku. Čo ma po ňom? Čo to môže byť? Čo si nacíra si to na Nie, klobásku? to je jedno. Ja sa idem opýtať, Ale ja sa nezačím počítať sa opýtať. Dobrý deň, mladý pánku. Nechajte sa rušiť, dáme náhodu okolo. Mohli by ste mi stane to, ale náhodou ma cestička, tady to. Klidne jedzte, neobracajte sa, že sa zadusíte. Ja sa vás chcem opýtať, mladý pánko, to, čo si nacírate na tú klobásku, to je co? Ja? Ďakujem, dobrú chuť. Nedajte sa rušiť. Horčica je to. Horčica, no, nevydali. Poďme teraz. Rozbalujú ty svoje pakšameče. Černopiažníci. Ja neviem, to vyzerá, ako keby začali rečniť, alebo čo? Tí nám z biedy nepomôžu. Joj, voľno mi na duši. Veľa vážení, zavítali k vám svetovešníci alebo to globtroty, aby vám predviedli strastiplné putovanie po moriach a súšach celej Zemegule. Ja vám s typou, ako aj môj priateľ Don Varlet, milovník Orientu, vám porozprávam, ako vyzerá náš bezdejší sviat. Vylíčime vám pravdivo a nebojácne všetko, čo sme zažili. Dosviete sa o Kvádoch, Čerkesoch, Korutácoch, Hasanovi, Husejnovi, Abu Bekrovi, najznámejšom z nich. Robíme to všetko pre vaše potešenie a poučenie absolútne nezištne. A preto vás prosíme o malú podporu. Môžu byť aj vám. Celá produkcia je predvádzaná po mocnárstve s láskavým dovolením a s písomným povolením, prosím. Nie tak blízka. Neboj sa, nevedie čítať. O chvíľu začíname, deti, neplete sa, prehráme zajtra na námestí, pretože nemáme nič spoločné s podvodom, začneme naše predstavenie rovno. Vy a prvý, René so svojimi druhmi, lúčia sa s Benátkami. S Bohom Benátky! René. Prežili sme tu nádherné chvíle. Nemá pravdu, duhovia. Pravdu vraví. S Bohom Benátky, s Bohom Perla Jadra. S Bohom škrachot kanálov, ktorými sa nesie zvučný spev gondoliera. Se gira puertamente, circumente sacramente, sia di puerta mio porto, Via qua c'è tu lo sai. Tak čo, milý gondolier, ako sa ti páči v Benátkach? Pýtam sa, ako sa ti páči v Benátkach. Prečo neodpovedáš, veď si stratil reč? Nie, pane, ale nerozumiem po slovensky. Parla italiano? Sí, signore. No výborne. Tak ako sa ti páči v Benátkach? Veľmi. Nikam nemusím chodiť pešom, všade zájdem na tejto svojej gondole. Naozaj všade, to ti teda závidí. Aj keď musím podotknúť, že závisť nepatrí medzi naše národné vlastnosti. Obdivuhodný národ. A kde sa rozprestila tvoja krajina, vzácny cudzinec? V samotnom srdci Európy, lemovaná sítozelenými úbočiami Karpát a zasneženými vrcholkami Tatár. Nevyzeráš na Tatára, pane. Nie som Tatár, som Slovák, ak ti to niečo hovorí. Nie. Rátal som s tým. Veď teda, že patrím k prazvláštnemu národu, čo na srdci, to na jazyku. Akurát ten jazyk ešte nemáme jednotný. A ako sa potom tam u vás hovorí? Nuž, milí gondolier, jedni hovoria tak, jedni onak, druhí hovoria tak i onak, a sú aj takí, čo nehovoria ani tak, ani onak. Už tak či onak taký národ, ktorý hovorí toľkými jazykmi, sa vo svete nestratí. Aká škoda, že už vchádzame do prístavu. Mohol som sa od teba dozvedieť ešte všeličo zaujímavé. Žiaľ, už sa nedozvieš, lebo musím vystúpiť na breh, kde ma už netrpezlivo očakávajú moji druhovia. Tiež Slováci? Väčšinou. Takže s Bohom a ďakujem ti, že si ma odviezol zadarmo. Zadarmo, pane, zadarmo! Veď je to ľudské. Tá veľkorysosť, tým sa vo svete nestratí. Však to... To ja neviem pochopiť. Tak oni sa tu člunkovali, a tu nebereme voda. Tu nie, ale tam. Veď si počul. Počuť sa moču, že sa na nej hluchý.
Ale nevidel som, víš? A ja, čo nevidím, tomu neverím. Tých Benátkach. Že? A víš, že tam mohli byť? No. Mohli. Ale nemuseli. Ja si myslím, že tí 12 chcú prekabať. Ale taký, A že by z tých Benátkach všade bola voda? ale nože pravda, no. A jak by tam tí ľudia potom chodili? Ale nož veď na tých loďkách, veď si to videl, nie? Ja som žiadnu loďku nevidel. Veď tie loďke mali tam v tých Benátkach. No, tuto to len tak ukezúvali. Ja sa budem musieť ísť dopýtať. Tak sa ich opýtaj tamto sem. Akurát ich sa budem No pýtať. a koho sa chceš pýtať? Poď sa máme na svoje chodničky. A však aj im poviem svoje. Dávaj pozor, podívaj sa, ako to poviem. Nedajte sa rušiť, horčica. Víme, poznáme. Ja som sa chcel opýtať, príbene ste. Matý Pánko, to, čo ste tu predvádzali, to byla pravda? Alebo to byla len tá? Takový, klidne dobrú. Nehovoril som ti? Pravda to bola. Môž byť. Aj tak sa budem musieť tuším opýtať. Ja už tak či onak. Voľno mi na duši. Výjav druhý. René sa vydáva hľadať svoju sestru Fatimu a jeho loď v prudkej morskej búrke stroskota. When the skeletons to ride are the skeletons. When the rakers get him out, while the skate will rip it high. We just had the fantasy of it high. Čo milý kapitán, ako sa ti kormiduje? Pýtam sa, ako sa ti kormiduje, prečo neodpovedáš, ale si stratil reč? Nie, pane, ale nerozumiem po slovensky. Do you speak English? Yes, sir. Tak ako sa ti kormiduje? Ďakujem za opýtanie, dobre. A čo sa trasieš, ale nie od strachu? My Angličania nevieme, čo je to strach. Trasiem sa od zimy. Zišlo by sa trochu rumu. Veru, ja by som si odol. Aj keď musím podotknúť, že pitie alkoholických nápojov nepatrí medzi naše národy. Zácný to národ. My Angličania sa dosť často pozeráme na dno pohárika. Tak toto ďaleko nedotiahnete. Vieme, pane, ale nemôžeme za to. Len čo uvidíme kvapku rumu, vojde do nás nevídaná sila a odvaha. Tak si odvážne len preto, že pijete, je to veľmi smutné. Je to smutné, pane, ale za to nám je veselo. A koľko rumu vypije za rok priemerný Angličan? U nás niet priemerných ľudí, pane. A smiem sa opýtať, keďže u vás vaši ľudia nepijú, čo robia vo voľnom čase? Rozmýšľajú. Obdivuhodné. A prišli už na niečo? Vraj, ale nechcú povedať, že na čo. Hrdé nátory. Tak čo bude s tým rumom, pane? Keď nevypijem denne pintu rumu, začínam strácať orientáciu. A ako sa to prejavuje? Zvyčajne tak, že narazím na vysoký skalný útes. Na takýto. Damn it, tušil som to. Dúfam, že sa večer uvidíme. Kapitán opúšťa loď ako prvý. Taká je v Anglicku tradícia. A my Angličania si na tradíciu potrpíme. Čo? Už čo? Iný kraj, iný mrav. Krásne. Zatiaľ to kapitán po 3 dňoch namáhavej plavby na dobro stratil orientáciu a klesol na dno Stredozemného mora. Náš hrdinský René plával ďalej. Jeho plavecký štýl nebol najčistejší, na to však mal dostatok odvahy a magickej energie sily, aby preplával celé more. Ale ani to by mu nebolo stačilo, lebo by bol zablúdil. Našťastie mal pri sebe celkom náhodou tento prístroj. Ten mu ukázal správny smer v rozbúrených vlnách Stredozemného mora. Kompas. Vážený, prítomný kompas. Kompas. To je tá maličkosť, ktorá zachránila Renému život. Kompas. Kompas. Tam páni. Kompas. Kompas. Čo? Videli ste už dačo také, Sáko? A možno som videl, a možno som nevidel. Tak si to obzrite, toto je náhodou pravý. A čo by som si obzeral? Som sa dosť naobzeral. No, nebojte sa. Ja sa nebojím, keď som ťa za mnou schmatol, celú krčmu by som s tebou vymládil. Čo by ste ma hmatali? Takto silu máte obrovskú, čo sa? Ja? Keby som ťa stisol
Ani pomodliť sa nestihnem. Aj guráš máte. Ja, keď ťa nadvínem, tak uvidíš. A kde sa vo vás berie toľká sila, Slávko? A či ja viem. Ale keby som ti jednu bachol, tak sa nepreberie. A čo by ste mi bachli, však ja som dobrý. Dobrý. Ale keby som ti druzol, nedozelenieš. No, keď už máte toľké sily, Slávko, to by ste uniesli. A čože by som neuniesol? No tak to skúste. A čože by som skúšal? Nebojte sa. Ja sa nebojím, keď ti jednu druznem, tak uvidím. Tuto, pozrite sa, to je ručička. Ručička. O na hodinkách. A tá stále na sever. Ručička. Na sever. Aj podľa machu viem. A keď nebude machu? Machu je dosť. Ale mach rastie na strome len na tej strane, kde je sever. Ale tuto s týmto môžete krútiť ako chcete. Ručička furt na sebe A rukačka. čo by som krútil? A? S týmto v hore nezablúdiť. Horu ja poznám a machu je dosť. A keby ste boli na mori? Čo by som ja na mori robil? Hore mi je dobre. Na mori je pekne. No, samá voda. Ozaj, Slávko, a viete, že tá morská voda je slaná? Čo? Slaná. A čože by som nevedel? A ako viete, keď ste na mori nikdy neboli? A čo si ty farár, že sa ti tu mám spovedať? Farára tu máte? Máme. Akého? Žakého, nášho. Katolického? Noža? Vy ste tu všetci katolíci. A ty si varí? Ja som tiež katolík. Ja som katolík. Však katolík. No veď za to lebo. Inak ja tvojho Anciáša luteránskeho. Ja som katolík, ja vám hovorím, ja som katolík. A kamarát? Tiež katolík, povedz. Katolík. Ale keby nebol, tak by som mu taký drúzol. Že by sa hneď prekoprcol aj s tou horčicou. A čože vám tí luteráni porobili, Slávko? Ale už nič tak. Krčmár, nalej! A ten váš krčmár, tiež katolík? Nedá sa povedať. Ale nalej, jo. Sypite si, Slávko, na zdravie. Toto vám tu nechám, poobzerajte si. Čo by som si ja obzeral? Ja dosť naobzeral. A pravdu vravel. Krčmár, naležte ho. Tajne si, kosa mraz. Tak čo, šarapacili velice? Máš, keď nešarapacili, tak si môžem sadnúť, ale keď šarapacili, budem si musieť odskočiť. Tam to popijem. Nehovorili niečo, čo sa dá použiť? Čo použiť? Poučiť, chcem poučiť, ne? No. Takže nešarapacili? No, tak si môžem na chvíľu sadnúť. A tak, Castro. Kde sa tu zebral ten Castro? Cez kličke na vrchu, však ten sa nedá nič variť. A čo je to Castro? Danečie, čo je to Castro? Vy ma s tú vašu reču privedete do hrobu. A v čem varíte zemáky? Hrniec, tak povedz rovno. Hrniec. Človek, aby si jazyk dolámal. Hrniec. Čo nemôžete povedať jednoduše Castro? Hrniec. Priekopa. Prievidza. A do tému má A my rozumieť. si rozumieme. Vy si rozumíte. Ak mu príde niečo povím a každý sa má vypýtať, čo sa to povída. Čet mi bol žlužel naziť na to vaše Slovensko.
Tam u nás doma, v Sološnici. Vešiel sem do hospody, sadel som si k Lojzovi, povídali sme si. Keď ešte Lojzo nebyl dojíti, tak som si povídal sám ze sebou. Naozaj, kde sa tu zebral ten Kastrov? A čo nevidíš? Veď je to kompas. A viete, čak to by sa nevidel, čak sa není slepý, ne? Jak to je oni, ten jak to povedal? Čo si z duba spadol? Kompas nepoznáš. A poznám, čo by sa nepoznal. Kompas, ne? Tak u nás v Sološnici to máme v každém dvore. A na čo má je to? Že na čo? No to je ohromné, to sa ma ani nepýtaj, že na čo? To sa ma pre podruhé ani nepýtaj. Je to len na mori užívajú. Väčšinu na mori, ale zebal máme aj my u nás v Sološnici. A čo s tým robíte? A čo by sme s tým robili? No však on je však. No čo na mori, ne? A vari neviete, kde je sever. No? Si počím úplne nadratý. Aký sever? Čo tu trepeš? Ale veď ty trulo sprostý, toto ti ukazuje, kde je sever. To tento Kastrov, že ukazuje, kde je sever. To tento kus, toto, že ukazuje, kde je sever. To ma podrž. Ten Kastrov, že kde je. Že kde je. Kurva. Tuším si, budem muset predsa len odskočiť. Kompas. Jaj, voľno mi na duši. Medzi tým preprával René dosť podstatnú časť Stredozemného mora a blíži sa k severným brehom Afriky. Približne do miest, kde sa do Stredozemného mora vlieva prastará africká rieka Níl, preči domorodcov nazývaná Abáby. Rád sa kúpil v mori. Ale čo je veľa, to je veľa. Po 17 dňoch plávania som už skoro úplne vyčerpaný od hladu a od smedu. Musím sa poobzerať, aby som tu náhodou mohol naďabiť na nejakého afrického domorodca. No, čo bedákaš mi, domorodec, stratil si niečo? Viete sa, prečo tak bedákaš, že si stratil reč? Nie, ty biedný ďavol, nerozumiem po slovensky. Salam alejkum, vzácný ďavol, nebedákam, ale modlím sa k Allahovi, lebo on je mocný. Ty sa modlíš, ale ja bedákam. Aj keď musím podotknúť, že bedákanie nepatrí medzi naše národy. Bedákam, lebo som už úplne vyčerpaný od hladu a od smedu. Pre zmilovanie Božie pomôž. Stačí, keď povieš, že veríš v Allaha. Aha, už neverím, ale v takejto situácii. Áno, verím, mama. Lebo on je mocný. Ako vravíš, a teraz mi už daj najesť a napiť, čo hrdlo radíš. Allah by mi nikdy neodpustil, keby som urobil takúto hlúposť. Teraz, keď si vyhľadovený, vysmednutý a zoslavnutý, hravo ťa chytím do tejto siete, do ktorej som mal pôvodne chytiť živého krokodíla. Prečo práve mňa namiesto krokodíla? Pretože živého krokodíla tu na brehu Níla môžem chytiť hocikedy. Ale živého Slováka málo. Oso, ty si do mňa mal. Neboj sa, dobre ťa speňažím. Ale ma nechceš odrať z kože ako toho krokodíla. No, ako nápad to nie je zlé. Ale Allah by mi nikdy neodpustil, keby som ťa neponúkol na našom trhu pre otrokov, nášmu mocnému muftimu. Čo? Ja, príslušník národa, pred ktorým sa trasie celá Európa. Mám sa dostať do otroctva. Toho Boh dá nebude. Boh možno dá, že nebude, ale Allah dá, že bude. A takto sa dostal René do nevole. Dobre povolanie. Predstavička, Bože môj. Tempo. Myslíš,
hráči? Neviem. Vyzerajú akýsi zarazení. Hej. Možno tomu nerozumejú. Rozumejú veľmi dobre. Oni nevedia, či nám majú veriť. Možno si myslia, že sme podvodníci. A čuduješ sa? A takto sa čudujem. Keď sme boli dobrí Lučenčanom a Lučenec to už je nejaká štácia, tak títo by z nás mali padnúť na zad. Do Lučenca chodia herci každú nedeľu, tam už videli onakejšie divadelné hry, ako je toto. Práve preto by títo mali byť nadšení. Neviem prečo. Lebo ak tu pred nami ešte nikto nikdy nehral, tak sme tu najlepší. No. A ako možno vedieť, že sme najlepší, keď tu pred nami nikto nehrá? No, myslíš? Veď to, aby sme boli najlepší, tak to nás musia vedieť porovnať s niekým, nie? No tak poďme ďalej. Veľa vážení, nastáva historická chvíľa. Teraz vám ukážeme pravý a nefaršovaný orient. René sa stáva učiteľom Hadixy, dcery mocného muftiho, ktorá sa do neho zamiluje bláznivou láskou. Aj keď neboli som vďačný osudu, že ma zabíjal do divu krásneho mesta Memphis. Tuhle sa týči palác 12 faraónov, kedysi pyšná palota z bieleho mramoru, dnes pravda už len skromná zrúcanina. Ale mešita, pri bráne ktorej stojím, stojí ešte dnes, a keď muezín začne spievať svoju modlitbu, musím sa vrhnúť na zem, aby som nebol podozrivý. Je spárne popoludne o 5 minút 3/4 na 5, môj pán mocný Abu Bekr odišiel v služobnej veci do Mediny. A ja sa tu mám stretnúť s jeho verným eunuchom. Počujem jeho šuchotavé kroky. Salam alejkum, ubohý René. Allah nech ti dá myšlienky čisté a priezračné ako skutička pod tlačami. Ako sa ti hodí, eunuch? Ďakujem za opýtanie, veľmi dobre. A ty kladem ma sluch. Veď ty si mi odpovedal ľubozvučnou slovenčinou. Ako, veď som z Tisovca. Z Tisovca? A čo mladé utekalo, a čo staré nevládal? Turci od veka pliaga našich končín. Ale k veci, milý eunuch. Prečo si ma sem zavolal? Hádam, treba s dačím vypomôcť v háreme? Rád priložím ruku k dielu. Aj keď to nepatrí medzi naše národné hlavy. Posiela ma muftiho dcera Hadixa. Hadixa? Pre Boha, to ešte nemá ani 16. To nezabúdaj, drahý René, že sme v Oriente. No ale nebudem ťa zdržovať a poviem ti to všetko tak moderne po vašom. Je to teba celá paf! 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 Oh, začínam veriť v toho ich Aláha. Veď toto by nášho pána Boha nikdy nenachal. Daj sa ten kľúč. Aký kľúč? Od háremu je za ňou. Ale nezabúdaj, že my Tisovčania sme obzvlášť prefíkaní ľudia. To stretnúť sa s Hadixom v háreme? Veď to by bola samovražda. Samozrejme, že moja. Ja? Ale vymyslel som diabolský plán. Hádek sa ťa čaká preoblečená za muezína hore na mešite. Rýchlo hore! Poďme! Poďme! Naša mešita bola založená v roku 3815 a to nechajme tak. Nachádzame sa na schodišti mešity. Mešita má 628 schodov. Teraz už sme na schode číslo 431. A teraz 431 schode by som ťa opustil, lebo už nevládzem. Respektíve vládzem, ale pri dobre viem, že by som tam hore bol prebytočný. Počkaj, ale ako ju spoznal, keď si hovoril, že bude preoblečená. Myslel som na všetko. Vymyslel som heslo. Aké? Hárem! Prekliaté schody nemajú konca. Musím si stále opakovať heslo, aby som ho nezabudol. Hárem. Hárem. Nikde nikto. Kde si Hadixa? Sak. Ty plnotučná pera Orientu. Tu, zrada! Dá. Idem dole a zabijem toho eunucha ako psa. Hárem. Viem si predstaviť, čo sa tam hore deje. Kde je Hadixa? Ona tam nebola? No asi si to rozmyslela. Predsa len je to muftiho dcéra. Tak vymysleli dáko nový plán veci z Tisovca. Nezabúdaj, drahý René, že aj my Tisovčania sme len celkom obyčajní ľudia. A čo zajtra na svítaní? Zajtra nemôžem.
Zajtra mumifikujem. Čo má po tvojich múmiách? Ja chcem vidieť svoju Havixu. Ty hovoríš, čo má po tvojich múmiách. Ale ja mám pre teba takú múmiu. Ja mám pre teba takú múmiu. Nechápem. Ja mám pre teba takú múmiu. Nechápem. Aj keď to nepatrí medzi naše národy. Ja mám pre teba takú múmiu. Havixa preoblečená za múmiu. Úžasné. Kam mám prísť? Druhá pyramída za Memphisom. A heslo zostáva nezmenené. Ale čo, ak si to Havixa zasa rozmyslí? No, je to možné. Už jen človek nikdy nevie. Ženské sú vrtošivé. A mňa by si nechcel. Prosím ťa, ako by si mi ty mohol nahradiť moju veľmi Havixu. Tak aspoň pozdravuj tam u nás doma. Tisovci, vy dedinky, púdoby, biele domčeky. Grazie. Tak čo, Sváko? Ako? Ale už tak volá. To furt rovnako ukazuje. Rovnako. A doma ako? Už ako, no. Rovnako. Tiež. Jak to krútiš, ako chceš, furt rovnako tá ručka. Áno, furt rovnako. A sliepky máte? Sliepky nájdu sa, Na severu. Na severu. Áno. A nesú sliepky? Tak čo už majú robiť? Na mori užívajú. No, na mori. A trochu vajec by sa nenašlo? Ale už čože by nie. Na mori, lebo na mori nie je to stromy, tak toto myslia. Lebo keby boli stromy aj podľa machu by vedeli. A slaninka? Našla by sa? Kompas sa to volá. Kompas. A čo keby sme trochu tej slaninky, tých vajec? A ten Páľo, že vraj kastrón. Sprostý sa v tej sološnici. No, tak. A čo keby sme zabehli k vám domov trošku tej slaninky, vajec, chlebíka, že by ste... Ja som sa už zdrúľal, ja bez nohy ďaleko nezajdem. Ja vám pomôžem, poďte. Cudziemu sa držať nedá, len Paľovi, ten je hek. No. Sváko, niečo vám ukážem. Také, čosi ste nevideli. Pozrite sa. Barle. Sváko, pozrite. Čo? No, videli ste už za čo také? A čo sa to za papeky? S týmto môžete chodiť, aj keby vám obe nohy chýbali. Pozrite sa. Ide to. Jo? Mne len jedna chýba. Taký kompas radšej ešte ukáž. Ukážem vám aj kompas, ale najprv skúste toto. A keď ja sa to hanbím. A to, že my dvaja ideme skapať od hladu, to sa nehambíte? Bodaj by vám čertu chytil aj tú druhú nohu. No, čo sa odrikuješ. Jaj. Pravdu vravám, ale čo tí ľudia nevymyslia. Ja behám, ani lasica. Však on chodí. Mohol som aj, keby mi obidve nohy chýbali. Nemaluj čerta na stenu. Domov sám zajdem, už ma nemyslíš vláčiť. No Čirka, som ty byl dobrý, co? Však počkaj, ty ešte budeš za mnou kričať. Páľo! No, čo hovorím, co chceš? Poď sa. Co? Si mi kamarát. Jako? Tak sa obráť.
A zohni sa trošku. Vydrž. Toto som potreboval. A co bude se mnou? Kamarádem opustený, svietu nepotrebný a k tému ešte všetkému do rici koknutý. Jej, bolno mi na duši. Poďme, pokračujeme! Veľa vážení, pokračujeme v rozprávaní o obdivuhodných dobrodružstvách nášho priateľa Reného v Oriente. Svitá. Mesto Memphis sa kúpe v lejaku slnečných lúčov. René zoskakuje svižne z ťavy a vchádza bočným vchodom do pyramídy. Ach, aká je tu tma. Cítim ľadový dých záhradného sveta. Tu niekde by mal byť ten kút, v ktorom je opretá moja prelenovaná múmia. Si to ty Hádiksa? Mýliš sa! Na nič hodný votronec! Tvoja nehodná ruka sa dotkla Harambašu, vodcu musulmanských zbojníkov, vykrádačov pyramíd. Čože Harambaša, ustúp z cesty zbojník, veď podľa dohovoru to mala byť moja Hádiksa. A neustúpim! S Hádiksou sa zídeš na našej pirátskej lodi. Najprv ťa však zmumifikujeme. Haha! Sem sa, jediný a najmocnejší mumifikátor Egypta. Sem sa. Už prichádzam ja, jediný a najmocnejší mumifikátor Egypta. A teraz vám vysvetlím, ako tu v Egypte mumifikujeme. Predovšetkým špeciálnym hákom vytiahneme z dutiny lebečnej cez nosnú dierku mozog. Mozog ponoríme do popred pripravenej kvapalinovačky, aby bol pripravený na ďalšie a ďalšie spracovanie. Takým istým spôsobom, tým istým hákom rozpárame dutinu brušnú, vyberieme všetko zbytočné a naplníme ju múkovitou zmesou a pridáme rôzne orientálne korenia a potom tú dutinu brušnú zašijeme. Šijeme. Môžeme použiť aj ornamenty. A keď už sme to zašili, tak potom to mäsko na miernom ohni opekáme hodinku, 2 hodinky, podľa toho, či máme hodinky. Ako sa cítiš, mumia? Ďakujem za opýtanie. Bez mozgu a bez vnútornosti sa cítim byť menej náchylný k nákazlivým chorobám. Viem si predstaviť, akí budú prekvapení naši potomkovia, keď sa presvedčia o tom, že tá povestná memfiská múmia je len úbohý slovenský cestovač. A nebudú len prekvapení, budú ti aj vďační, že si pre budúce generácie zachoval aspoň jediného Slováka, aj keď v takomto neúplnom stave. By som ťa najradšej vyboskával, keby som mohol. Mňa, vodcu musulmanských zbojníkov, vykrádačov pyramíd Harambašu, dojali vzácna múmia tvoje slová k slzám. Preto ti splním tvoje posledné želanie. Ako vás, Slovákov, poznám, chceš si zafajčiť? Nie. Rád by som povedal pár slov svojim rodákom. Hovor! Pretože už nemám mozog, neviem, či moje slova budú mať nejaký zmysel. Ale to ma neodradí. Nuž teda. Išter veľa tak drága slova. Išter veľa magástrát, Išter veľa fiúlies lányra, Išter veľa édesanyám, édesapám, nagymamám, Ilonka Rendi, Palimács, egész rászóló család. Francesi szórodnú slovenčinu ako oko v hlave. Színes, együttelmes rend.
Ďaleký cudzinec si nám umre, slobodný si od nás odišie, nežinatý si sa pochovať dá. Mamičko A takto odišiel zo svojho mladého života náš priateľ René a my, jeho druhovia, sme sa vybrali domov do našich rodných končín. Toto je všetko, čo z Reného zostalo. Mozog naložený v liehu. Nosíme ho zo sebou ako dôkaz jeho prevratných myšlienok tu v tejto sivej hmote. Zrodili sa vynálezy, ktoré už nestihol uskutočniť. Ponorka, padák a hlasovacie zariadenie. Nikto nevie, na čo by tie veci boli slúžili a nikto sa to už ani nikdy nedozvie. Mozog, rodáci, pozrite si, mozog. Tak teda to ja nevím, keď má človek glocný. No, ten musel mať riadnu kotrbu, keď sa mu to do nej spratalo. A čertvi, co mám v hlavie ja. Jaj, už hádam tiež takúto daču, lenže menšlo. Jak menšo, jak ty môžeš vedieť, že menšo? Vidíš mi ty do hlavy? Nevidíš. Tak nemôžeš vedieť, co z tej hlavie mám a jaké je to veľkosť. Už možno tam máš dačo celkom iného. Čo? Nejakého chrobáka alebo chrústa. O ten by som musel vedieť. Ale si vravel, že si do potreby nevidíš. To, že sa povídam? No. Ja sa to povídam? No. No tak to potom sedí. Ale chrúst tam není, to ví, to ne. To... Ale čo môžeš vedieť? Prosím ťa pekne, však to by ma tam šedlilo. Ale ja tu nič necítim. Tu je ticho. Nič nehýbe. Možno je ten chrúst už zdochnutý. Však to by mi vypadel nosem, ne? Hádam sa tam voľa čo zachytil. Oč by sa mi mohol zachytiť. To mi teraz povedz, otevrené. Oč by sa mi tu mohol zachytiť. Oč. Už keď sa nezachytil, ani nevypadol, tak tam potom nemáš nič. Konečne sa ti rozsvícil. No počkaj. To chceš povedať, že mám prázdnu hlavu? Haha, ne, a čím by sa potom rozmýšľal, ne? Ty už len narozmýšľaš. No ne, toto ti nedaruje, ne. Podívaj sa, teraz ti ukážem, jak sa rozmýšľa. Keď povím tet, začne rozmýšľať. Tet. Čo jojkáš, čo je? Voľno ti prišlo? Čo mi do toho keca, však sa musí nejak vyhecúvať, ne? Dávaj pozor ešte raz. Tet. Už som to mal uvapené, ja som to vyšmykol. Ešte raz, počkaj. Tet. No, vyhútal si dačo. Aj keď sa dohoncím, nič ma nenapadá. A glocna ma bolí jak svina. Víš co? Poďme rozmýšľať spoločne. Ale tára. No nie, však bác hlad, bác rozum. Ale no akurát rozmýšľať, no nevedu. Ale no. No poď, ako to neučí. No, podívaj sa, takto si dáš jednu nohu, druhú nohu, takto voľa, promiň. Takto si zeberieš ruky, chytíš sa za hlavu a keď povím, teď ideme rozmýšľať. Poďme, tak teď. Tak co je? Ale ja sa to hambím. No tak to ste celí vy hornáci, oni sa hambá rozmýšľať. Však to není ostuda, jej, danenky. Neser ma prosím, tak takto si chyť s týma łapama hlavu a keď povím teď, tak rozmýšľať. No, tak teď. A zatlač si to, poradne si chytneš tú hlavu. No, došiel si za niečo? No. Nie. To musíš silnejší potlačiť, poďme ešte. Poď.
chce síkať. No vidíš. A keby si nebyl pohel rozumem, tak na to nedojdeš a pustíš doma. Kotr ma zakrútil, aby som si vypil dačo. Však, krčmár, dones sa, že vlastne ty objednaj, tebe sa krúci hlava. Krčmár, dones mi pol deci. Jak půl deci? A nic? Neobjednáš nic? No ty si teda pekný kamarát. A co jsme sa spolu v živote narozmýšľali? A šťul si bude hubu sušiť. A však neboj sa, ja ti to nezabudnem. Nejsem znekucený, jdem si zarozmýšľať ešte raz sám. Teď. Ty, s čím jsem na to došel? Čo? Však toto je slupanica. Čistý špiritus, ty hovado. Chlípni si. Chlípni si. No chlípni si. Aha. Aj, to je láhoda. Môže by nenamáčala do všelijakej brečky, že by sa to pokazilo. Chlípni si. Ja si ešte. Nenecháme nikému. Ja. Hneď mi je ľahšie na duši. No, vidíš. A stačilo pohnúť rozumem. Ako vždy si dá. Prosím, krčmáte pana notára ako vždy, ako to isté. Tak toto ďalej nepôjde, tak toto ďalej nepôjde. Miznú nám spisy. To čerta, raz si neviem predstaviť, kde zmizla tá kvitancia. Vy sa máte najmenej čo ozývať. A kde je spis toho firmanta, čo? A odkiaľ to ja mám vedieť, všetky spisy pán kladie na stôl. Ale keby ste mi takto mrzko do očú neklamali. Ale nech sa prepadnem po čiernu zem, keď nehovorím No a kde je tá kvitancia? A po stôl si sa pozriem. Tak toto ďalej nepôjde včera. Kvitácia dneska, inskripcia, bože. Inskripciu som videl zastrčenú do matriky. Matriku mi ani nespomínajte, chýbajú v nej listy. Ako knihu bol takto povytrhal by somár jeden z prostredí. Ja za to naozaj nemôžem. Bože môj, každú chvíľu máme na krku inšpekciu, budú chcieť vidieť všetky spisy, veď ešte pred takým polrokom ich tam bola celá hrba, že ale kde sa len mohli podieť. No aj to mi nerobte, rozme, když tu mala byť. Nech sa páči, prosím, pán doktor. A teda čo keď prievam? Ale choďte, aký prievan. Dobre viete, že trpím na bronchitis a sopre sa mi z nosa len tak hrnú. Pridelili mi vás sem ako adjunkta a vašou povinnosťou je mať v spisoch absolútny poriadok. Nerobte vy toto! Prosím, nespočísačne prehlásujem, že spisy teda sú v absolútnom poriadku. Akurát, že odaktorej zmizne. Že fakt to ďalej nepôjdeme, kvôli vám ešte aj úrad príde, tá kvitácia je na moju hlavu, matrika tiež. Ale ja som prehľadal už celý notariát. Veď jasne sa pamätám na jeden prejudikát, ešte pred Vianocami bolo hore na skrini. Pamätám sa, veď som okolacionoval. No a kde je somár? Ešte predvčerom bol hore na skrini. Pamätám sa, takto ste stáli na stoličke a... Ja som stál na stoličke. Áno, a brali ste si ten spis hore zo skrine. No však, asi som ten spis súrne potreboval, ty somár jeden. To ja neviem, pán notár, ale vzali ste si spis a vybehli ste cez dvere a bežali ste krížom cez dvor. So spisom v ruke, somár. A kam som už len mohol mať, tak naponáhlo, somár. To ja neviem, pán notár, ale nahľa ste si pri tom mrmlali,
Do čerta aj s tou kapustnicou. Jaj, víš, ale tá kvitancia bola už dávno vypršaná. No veď aj tá inskripcia bola neplatná. Povedať, že takto zmizli aj listy z matriky. Neviem si to inak predstaviť. Aha, už ale čo budeme robiť? Zajtra príde možno inšpekcia a budú chcieť vidieť všetky spisy. Nebojte sa, pán notár. Odložil som im tie najjemnejšie. Kláňam sa. Vítam vás, pán notár, na našej umeleckej produkcii, ktorú tu predvádzame. Od obci k obce chodíme a nášmu pospolitému ľudu predvádzame príhody nášho priateľa. René. Áno, René. Práve sme teraz, nech sa páči, poďte, sadnite si tu na bližšie. Poďte. Takto, práve sme hovorili o našej strastiplnej pínky po Stredozemnom mori. Naša loď na ceste z Benáto do Tripolisu, viem. Stroskotala. Moje meno je Van Stipo, ale pochádzam stadiaľto. Van Stipov. Van Stipov, áno. Van Stipov. Nepamätám sa, že by sme mali dakedy v našej obci voľakých Van Stipovtovcov. Budem musieť nazrieť do matriky. Dovolím si upozorniť, pán notár, že meno Van Stipov to nie je moje pravé meno. Jaj, takže falošné. Nie, to ide o umelecký pseudonym. A tretie? Neviem, či ste mi rozumeli. Je to môj umelecký pseudonym. A ja som vám rozumel. Vy ste mne nerozumeli. Prečo používate pseudonym, nemáte vlastné meno, alebo ho máte a chcete ho utajiť? A prečo? Nie, ja nechcem utajiť svoje vlastné meno. Tu pseudonym používam tak väčšinou z umeleckých príčin. Ale mňa príčiny neinteresujú. Máte teda dve mená, je tak? Do istej A miery. akože do istej miery, však pred chvíľou ste pripustili, že máte dve mená, z toho jedno je pravé a druhé falošné. No, dobre, umelecké. Je tak? Tak, je tak. No, vidíte. Smel by som teraz počuť vaše pravé meno. Prosím, pán notár. Ja. Tako? Ja. Teda? Pučiak, pán notár. Štefan. Jozef. Správne. Ako viete? Na to máme spisy. Som si to potreboval overiť. Chápete, pán Pučiak? Určite aj vy pochopíte, pán notár, že s takýmto menom by som sa v umeleckom svete nepresadil. Preto používam pseudonym Van Stipo. Pravda, že chápem, pán Pučiak. Veď umelecký svet to je už raz darmo, má svoje zákonitosti. Je to tak, pán Pučiak? Keby ste boli takí dobrí a keby ste ma osluhovali Van Stipo. Ale však ja vás budem oslovovať ako chcete, pán Pučiak. Veď ako som už povedal, umelecký svet má svoje zákonitosti. Tým skôr, že svojho času som prišiel s umením tak rečeno do priamého styku. Ale hádam len nie. Ale ešte, že čo? To bolo ešte za študentských čias v Pešti. Nacvičili sme taký divadelný kus a zahrali sme ho na nedeľnom matine. A ak sa chcem spýtať, ako sa volal ten divadelný kus? Nepamätám sa. Už sa na nič nepamätám. Ani na názov, ani na... Viem len, že sme mali kulisy. Tie vy, pravda, nepoužívate. Už tak to je zaujímavé novátorstvo. My kulisy nepoužívame tak rečeno z praktických príčin kvôli navláčaniu. Môžem sa opýtať, pán notár, akú úlohu ste hrali v tom vašom divadelnom kuse? Nech sa páči. Akú úlohu ste hrali v tom vašom divadelnom kuse? Nedá sa povedať, že by som hral priamo nejakú úlohu. Mal som skôr na zreteli organizačne právno-legislatívnu stránku celého podujatia. Skrátka... Pardon, ja som nedopočul.
Nerozumiem. No vyberal som vstupné, čo si hluchý. Ale to je tá najdôležitejšia úloha pri divadle. Nie. My sme to nerobili pre peniaze, my nie. My sme to robili skôr z takého donútenia. Ale chcel som tým len naznačiť, že divadelné umenie mi nie je vzdialené a čo to o ňom viem. Ja osobne si myslím, že divadlo by malo byť akýmsi odrazom čohosi všeobecného, na druhej však strane celkom konkrétneho a absolútne do každého detailíku premysleného, ktoré by vyjadrovalo akousi všeobecnú, všetkými maskami mazanú, ale každým duchom pochopiteľnú roztopaš. Ja? To ste povedali veľmi pekne, pán notár. Nevychodte. Na čo? Divadelným umením sa zaoberám len okrajovo. Ale pozor, mám ho rád. A rozumiem mu. O tom nepochybujem, pán. No, ale nebudem vás zdržovať. Vráťte sa k svojej produkcii, rád sa na to pozriem. Mimochodom, nechcem vás strašiť, ale dostal som o tom vašom onom len samé pozitívne ohlasy. Veľa vážení, neváhajte, pristúpte bližšie, nastáva vyvrcholenie našej umeleckej produkcie. Naši cestovatelia sklavení žiaľom nad smrťou svojho priateľa Reného sa vracajú do rodných končí. Vítame pána notára. Sme za Viedňou. Už sa teším, blížime sa na naše rodné Slovensko. Dívam sa na ten náš konský dvojzáprah. Čiže sú to kone? Štajerská sorta. Každý má jednu konskú silu. To znamená, že nás ťahajú 4 konské sily. A keby to bol štvorzáprah, ťahalo by nás 4x2 konských síl. A to je už čo povedať. Pochybujem, že v budúcnosti prídu ľudia na čo rýchlejšie. Ale čo je? Prečo sme zastali? Čo sa deje? Preprehajú kone. Aha. Posledná štácia v cudzine. Páč, tam to už vidno Devín, svetka našej dávnej minulosti. Vystúpme na chvíľu a nadýchajme sa čerstvého vzduchu. Tam to je naše rodné Slovensko. Ukáž ten ďalekohľad. Juj, ale dobre približuje. Dobrý deň, mamička. Dobrý deň, otecko. Dobrý deň, Sváko Pálo. Dobrý deň, teta Ilona. A celá smútiaca rodina. Čo porábajú? Chránia si svoju rodnú Slovenčinu ako oko v hlave. A udia klobásky. Ukáž. Pozriem sa, čo robia naši. Ako si pusto je na našom dvore. Kde sa všetci podeli? A čo? Aha, vylihujú na cmiteri. Taký pokojný a idylický je život na našom vidieku. Tamto ide Sváko pôby s krčmi domov. A čože to má v chrbte? To vidím aj voľným okom. Nôž. Preto sa tak ponáhľa. Už je hore na kopci pri svojej chalúbke, tam ho čaká jeho žena. Tiež s nožom v ruke. Ej, keby nebolo tých našich slovenských ženičiek, ani by sme nevedeli, čo je to strach. Vďaka vám! Dosť! Dosť bolo kuláckého života. Ukáž, nájdem si aj nejakú švárnu Slovenku a hneď sa s ňou aj ožením. Alebo ešte chvíľu počkám. No, poďme, či nás tu náhodou nechali, Dívaj sa na ten náš nový dvojzáprah. Čiže sú to kone. To sú už naše! Liptovská sorta! Každý má 2 konské sily! S Bohom cudzina! Vítaj domovina! Ako ste sa pobavili, pán notár? Joj, až príliš. Od človeka, ktorý má divadlo v malíčku, to poteší dvojnásob. Nech sa páči. Sakajte si. Prosím. Viete čo? Nikdy sa netešte predčas. Ale to len tak na okraj. Ako sa volá ten váš kamarát? Dunvald. Tiež pseudonym. No, inak je to Števo Kracina zo susednej dediny. Istý Kracina zo susednej dediny svojho času pitliačil v našom katastri veľmi zručný okártov. A to nedávam do súvislosti s týmto vašim kamarátom.
Tak váš kamarát v tom čase bol vo svete, zatiaľ, že toho pikliaka sme tu všetci jednotne obesili. Takže nepôjde o totožnosť, iba by boli rodina. No ale môže to byť aj púha s hodami, V susednej dedine je každý kracený. a všetci pikliačia. Ale nie o tom som chcel. S veľkým záujmom som si pozrel to, čo ste tu pred chvíľou vystrájali. Vyvolalo to o mne dávno zasunuté spomienky na časy mladosti, keď som ešte sám ochotníčil. Viem, matiné v Budapešti. Ježišmarja, kto vám to povedal? My sme síce mali kulisy, no, ale aj takto sa to dá. Napokon tie kone, ten koč, to si človek, pravda, môže aj domyslieť, ak má troška predstavivosti. Tak je, pán notár. A čo ak nemá? Toľko fantázie hada má každý. No, tieto predmety patria vám, hej? Áno, to je kompas a ten mozog v liehu. A trapa. Teda ten mozog lieh bol pravý, to sme používali v prvej časti. Ale nemali by ste to tu nechávať takto voľne bez dozoru. Čiže si to ľudia obzrú, veď to majú zarátané vo Ja nie vstupnom. som proti tomu, aby sa ľudia oboznámili s takými, že ja nechcem povedať, že zbytočnými, ale predsa len nepodstatnými vecičkami. No prosím, nech si to popozerajú, nech sa podučia, ale nie voľne bez dozoru. Mysleli sme si, že ich to bude zaujímať. Veď práve. A okrem toho sa tu strašne kradne. Onen ďalekohľad, ktorý ste použili v predchádzajúcom výjave, jest pravý? Jest. Kúpil som ho za pár grošov v Tersti. Smel by som nahliadnúť. Nech sa páči, pán notár. Tam treba priamo, hej? Ježiši Kriste, veď to približuje. 10-násobne, to je námornícky. 10-násobné. To znamená, že keby som sa cezen díval, povedzme, zo svojej záhrady, povedzme, ale to len ako príklad, povedzme susedovi do okna. Tak by ste mu videli rovno do postele. Je to na predaj! Kúpil som ho za hromadu peňazí v Tersti. Ešte sa dohodneme, dobre. No, ale nebudem vás zdržiavať, pokračujte vo vašej produkcii. Rád sa na to pozriem. Áno. Takže je to takto, prišli sme domov a všetci sa tešíme. A to je koniec. Bravo. Nie, to máme ešte nacvičené ďalej. Prídeme domov, zvítame sa s príbuzným a zavítame do rodnej viesky. A prečo práve do rodnej? A kam sa už má človek podieť, keď je do rodnej viesky? A však a do suseda nikdy by nemohol skočiť. Alebo len tak voľne po kraji pobehovať ako vták. No, áno, budeme chodiť od dediny k dedine, budeme porovnávať. Čo s čím? No, ako je to tam, ako je to tu. Ako je to tu? No to vám práve chceme predviesť. Veľa vážený, neváhajte. Ale je to trochu fádne. Počúvajte, ja som vám zabudol povedať, fádnosť je najväčší nepriateľ umenia. Ja vám nechcem do toho hravieť, ale nemohli ste celý deň ukončiť tesne pred príchodom domov. Rozumiete, tu ten domov, tu to idete, zastavíte koniec, čo? Prípadne zvítanie so staručkými rodičmi, aj tak už všetci pod oným a ponahrával. Čo? My to máme nacvičené ešte aj ďalej. Hej? Škoda. Veľa vážení. A nebude to troška dlhé, okrem fádnosti dĺžka je najväčší nepriateľ umenia, tak sa pozrite, aha. Čo je toto za umenie? Ja raz neviem to. To bude, pán notár, to budú úplne kratučké výstupy, jedným slovom, čo je nového doma. Aha, doma. A nemohli by ste mi to zahrať, prosím vás. Však to práve chcem. No, ale túto takto separátne sem si sadneme, túto do kútika, tak si to prejdete, aspoň si to zopakujete. Ale na čo? Tak ja to viem, že ja som tým živý. Môžem byť pred všetkým. Ale však potom aj pred všetkým. No. Separátne? No. To je tu u vás nejaký predpis? Ale kdeže? Ja by som to chcel
len porovnať, viete? Čo s čím? Ako to zahráte teraz a ako potom. Lebo pochádzam stade to, vyznám sa tu, môžem poradiť, toto by ste mali takto, toto hneď, tamto by ste mali trošku brándoť, potom toto ubrať, a tak ďalej. No tak poďme. Veľa vážený. No však netreba nahlas, pekný potichu. Ja nie som hluchý. No, Stáva vyvrcholenie našej umeleckej produkcie, naši priatelia Don Varlet a Van Stipov sa vracajú do rodných končín. Don Varlet, Fedentrácina. Don Varlet, kde si sa mi stratil? Už išiel do lesa, nie? Som sám. Ale nie je mi smutno, nebojím sa, lebo už som doma. No pravda, čo sa máš čo doma báť? Rodných končín. Dobre. Zmráka sa. Ideme pešou v druhý deň. Aha. Hneď v prvý deň nám ukradli aj kone, aj voz. Kde sa len pozrieš, samé blato psota. Prichádzame do prvej dediny. Za oknami vidieť chudobných ľudí, ktorí čakajú na drábov, aby ich vyhnali na panské. Vidieť tam aj detské tváričky, deti sú väčšinou vyhľadovelé, podľa ktorej deti týždeň, podľa ktorých už aj mesiac, pretože ich oteckovia všetko prepili a potom sa obesili na obecnej lípe. Prichádzame do druhej dediny. Za oknami tváre chudobných ľudí, vyhľadovelé deti, obecná lípa obvešaná. Išli ste aj ďalej. Prichádzame do tretej dediny. Deti čakajú, aby vyhnali drábov na nás. Na obecné lípe. Nie. V tretej dedine nikde nikto. Všetci išli na pole. Nie. More. Obecná lípa vyschnutá. Nie to sa ani kde obesiť. Čo vy na to, pán? Bože, dobre, že sme si to tu takto zbehli. Bože, ja som mal dobré tušenie. Takže je všetko v poriadku. Sú tam také drobné mušky, ale to sa vychytá. A čo také? Všetko. Hneď ten úvod, ak sa dobre pamätám, a ja sa teda pamätám veľmi dobre, hneď v prvý deň vám neznámi páchatelia odcudzili kone aj s vozom. Príliš hmlisté, nejasné. Však ja môžem aj jasnejšie, tie kone ukradol čo? No. Ja by som to takto. Hneď v prvý deň slniečko vyšlo spoza mrakov a my ideme hore dole dolinôčkou a boskoľmi, kde nič tu nič, čo tam po ňom, picom, bol som pri tom. Je to pregnantnejšie, nie? Čo ja viem? Áno, však ja neviem, ale porozmýšľajte. No, ďalej. Kde sa len pozrieš, všade samé blato a psota. Čo mi na to? Príliš hmlisté. Ale rozvláčne. Kde sa len Ja by som to takto, stručnejšie. Čo mi na to? Porozmýšľam. Ja nenavieham. Ale ja porozmýšľam. No. A kde je škovránok? Prosím. Chýba mi tam škovránok. A kde presne? S nadobecnou lipou. Myslíte si, že by sa tam hodil? No a nie. Deti sa usmievajú nad drábou. A nadobecnou lipou krúži škovrán a spieva pieseň oráča. Alebo takú inú. Dovolujem si podotknúť, aj keď teda s vami súhlasím,
že na obecnej lipe No, sú obesenci. Áno. a čo tam robia? Vysia. Aha. A nemohli by niekde inde, veď ste sám vravili, že to k tomu Škovránkovi nehodí. No. Porozmýšľam. Ale ja nedali, ale porozmýšľaj. Prečo práve Škofránok? Lebo ten nepotrebuje kompas, aby k nám trafil bučiak! Vyletel sám dobrovoľne z južných krajín, aby sa tu u nás už konečne ohrial v teplých tropických lúčoch letného slniečka. Ale veď ide zima. A zrazu zima. Škovrán sa ťažkými krokmi rodí v snehovú zále. Malované cencúre vysia zo striech chalúb a veselá chasa spieva všelekedy roztopašné ľudové piesne a všade dookola to všetko hrkoce, buchoce, čavoce, páračky. A dookola húkot, fúkot, hrkot, mukot, koledy. Jedným slovom roztopaš. Takže asi takto, pán notár. Don Varlet. Kracina, čo? Kdeže si sa mi podiel? Nestrátil sa. A kde je? Nie, bol v lese. A už tam strelil na poselu, čo? Bol nazbierať maliny jahody. Ale takéto maliny od Sakového, lebo Áno. Prichádzame do prvej dediny. Zmráka sa. Čo? Svita. Všade je plno svetla. Na obecnej lipe visia klobásy, ale tak! visia klobásy. A nad obecnou lipou lieta Ale škovrán. takýto vypasený, ako svinia tam lieta. A dole sa hrajú deti a ten škovrán jedne na tie deti. Jedným slovom roztopaš. Toto potrebujeme. A nebojte sa ešte aj pridať. Zapnite do živého. Konkrétne do tohto môjho agenta. Nechcem byť indiskrétny, ale na notariáte nám miznú spisy a všetkému je na vine on. Telež Lotrovska, demoralizant a diverzant. A mali by ste ho riadne vyobracať. Čo keď sa A urazí, čo sa má pán čo urázať, čo sa má čo, že je to všetko pravda. Napokon nemusíte ho menovať. No. Ježábek. Veď vy už viete, ako to vyjaviť v umeleckej podobe, niečo aj somárik sa stretol s líštičkou, zatiahne ju do lesa a už ju tam pigluje. Čo keď sa urazí? Ale veď som vám vravel, že sa neurazí, tak čo sa furt vypitujete? Mohol by to pochopiť, by to Ale ešte, že čo, veď poznám svojich ľudí, nepochopíte nič. A keby dačo obráti sa na mňa, ja mám zmysel pre humor. Počkaj, Ježábek, veď ja to... Takže asi takto, pán notár. Veľa vážení, neváhajte, pristúpte bližšie, nastáva umelecké vyvrcholenie nášho rozprávania. Naši priatelia sa vracajú do rodných končín. Kraj je to všeobecne úrodný, všade vysia obrovské klobásy, obrovské jahody, maliny, všetci sa majú radi, boskávajú sa. Len v lese to škrípe. Som lištička kmotrička, šikovná a malička. Spoza chodá, stretla som somára. Čo si taký nadúrdený? Žiadna sranda
Ja s tebou není. Agništička, kmotrička, šikovná a maličká. Kto by nebol nadurdený, s papulemi skáču peny, ponad nami škandál visí, veď nám z lesa zmiznú spisy. Kto by sa bol kedy nazdal, že to bude taký škandál? Pomoc, varuj, ratata, veď v spisoch sú zvieratá, celý zoznam polesia a každého adresa. Pravdu vravíš, pomoc rata, veď v spisoch sú všetky dáta, kde sa mohli podieť spisy. Zožrali ich vary krysy, včera zmizla inskripcia, dneska zase kvitancia, pošepla mi dobrá zmija, že má k nám prísť inšpekcia. Zvery Božie Sodoma, ide na nás pohroma. Keď k nám príde inšpekcia, lietame v tom i ty, i ja. Skúmať budú dziny, kto je za to všetko vinný. Len sa durdi, len sa zlosti, ty máš spisy na starosti. Len si frfli, len si krič, ja s tým predsa nemám nič. Odpitujem za výraz, príde na psa, príde mráz. Na šibení líška visí, lebo potratila spisy. Hoci ma smiech namáha, smiať sa musím, ha. Veď ja som len slabá žena a som tvoja podriadená. Ja som mostej galiby, ja mám predsa alibi. Hanba hrozí tvojej hlave. Ja som totiž v inom stave. Inom stave za slobodná hamba odsúdenia hodná. Udám ťa aj s tvojim starým a všetko to na vás zvalím. Čo tu kričíš, sakramenty? Platíš mi ty alimenty? Staraj sa ty o svoj úrad, prídu sa ti do ňoho šťúrať. Vysvetliť sa dá ako misí, prečo miznú z lesa spisy. Poviem im to do punkta, že ty robíš adjunkta. No. Z toho budeš mať hovno. To vie predsa celý chotár, že u nás je somár notár. V dennej obci sa na známosť dáva, že slávny notarián pomedzi privandrovaných globtrotrov, ktorí sa pokúsili v našej obci predviesť príhody a skúsenosti mládenca Reného, ako aj svoje dodatky, vynálezy a všakovaké novoty, tak to rozhodol. Réčený Jozef Pučiak, ktorý si pseudonym Van Stipov svojvoľne k menu priložil, ako aj jeho druh, vandrovník Števo Kracina z pytliackej famílie za dona Varleta sa vydávajúci, pokúsili sa priamo pred našim pospolitým ľudom na verejnosti osobu pána notára a tým aj celý jeho úrad zostudiť. I ten ukazovaním rozličných podozrivých novôd anebožto vynálezov našich ľudí ohlupovať, na márnotratné myšlienky privádzať a tak skazu mravnú v našej obci privodiť. I ten v ich vyprávaní boli mnohé výjavy, ktoré ľuďom vzdelaným a zdravým rozumom obdareným, cirkev rešpektujúcim nielen môžu, ale im musia sa nepáčiť. Item zatvrdili predvádzaním neznabožského orientu, kde neváhali ľudí priamo múmiami zastrašovať a ich pomocou národné povedomie znevažovať, devastovať, ba priam urážkami častovať, dopustili sa prehrešku nielen voči notariátu, ale vôbec. Item dôvernými rozumovami s robotnou tu prítomnou pospolitosťou usilovali sa vštepovať do myslí bohabojných občanov z cestné teórie o ľudskom tele, ukazovaním vnútorenstva jeho pokúsili sa robotnú pospolitosť namiesto peknej zábavy a roztopaše k nechutným domnienkam huckať, mysel im znepokojiť a do duše pochybností im vpraviť. Item usilovali sa vzrušovať fantáziu auditória najperfídnejšími zápletkami a vyhovovať predstavivosti nekultivovaného pozorovateľa, neváhali k tomu použiť výrazov pod index spadajúci. Item zdá sa, že vandrovníci mali za cieľ zneužívať a tupiť cirkev. Item výjavy svoje nepredložili vandrovníci ni konzistoriálnej rade, ni diecéznemu fondu, ako aj ni provincionálnemu cenzorovi, ktorý by určite množstvo zjavných a na prvý pohľad zarážajúcich chýb vyčítať nezabudol. Item rečený Jozef Pučiak
a jeho kumpán Števo Kracina dôrazne sa vyzývajú, aby svoje výjavy nielen okamžite v našej obci provozovať prestali, ale aj aby našu obec po prečítaní tohto verdiktu do hodiny opustili. Item ako pokuta za výstrelky a trestúhodné zavádzanie prepadá v prospech notariátu veškeré ich komediantské príslušenstvo, novoty aj vynálezy, ktoré so sebou z hore uvedených obskúrnych dôvodov priniesli. V obci vyhotovené, notariátom overené a kolacionované dňa 11. lipňa roku pána 1781. Pane Dung, Prosím, čo by ste rád? chcel by som vás niečo ponížene A poprosiť. prečo poníženie? Však ja som len obyčajný pisár. A naraz budete možno aj notár. Už tak keby tá inšpekcia prišla hneď, dalo by sa tomu. Keby ste boli takí láskaví, poprosili pána notára, aby nás tu ešte do zajtra nechal. Máme hrať pre deti. No to bude ťažké, pán notár sa veľmi urazili, keď videli tú scénku s tým somárom a s tou líškou. Hoci teda neviem, mohli by ste to aj pre deti zahrať zajtra ráno. Teda zajtra nie. Zajtra už to nepríde. Keby sme si mohli aspoň tie pakšavé Nie, podnášať. to všetko zostáva. Takto ležať, bežať. Tento ďalekohľad hneď zanesiem pánu notárovi, on má veľmi rád takéto novoty a vynálezy. No, a vy s Bohom aj s batohom. Ale bez batohu, len s Bohom. A medzi nami veľa šťastia. Len medzi nami. Nech sa páči, pán notár. Nie, vstávajte, ja si vás odnesiem do koča. Prosím, pán notár, nech sa páči. Už tak nehnevaj sa. Nechcem vyrývať, nechcem to na teba zvaľovať. Čo? Ale keby si bol vedel napodobniť škovránka, nemuselo sa to celé tak. Keby som vedel napodobniť škovránka, tak sa znesiem a zaletím až do Afriky, do južných krajov. Tam by sme cestovali ďalej a René, prečo si sa dal zmumifikovať? Prečo si nám umrel? Mohli sme ďalej cestovať po svete za tvoje peniaze. Potom by sme prišli domov. No a skončilo by to tak ako teraz. Bože môj, čo je toto za povolanie? Človek sa celý život naglamuje, nadskakuje, všetci sa z teba smejú. A vždy sa nájde niekto, kto sa uradí. No. Prepáč, ale tiež ťa mohol napadnúť iný rím na ten chotár a nie akurát notár. Drotár! No tak vidíš, teraz, keď je neskoro. A zase máme u jedného prívrženca menej. No, tak sa vo svete ešte taký nájdu. Takto sú pozbier. Ja vlastne oni nám to zakázali. No. Aspoň sa nám pôjde ľahšie. Tak, s Bohom rodáci. S Bohom rodáci. Bože, ako to bolo útulné, domácky. Tu sme sa nemuseli hrbiť pred Mohamedánom. Tu sme sa nemuseli napchávať tými hadimi potvorami. Tu sme stáli oboma nohami pevne na rodnej zemi. S Bohom, S Bohom. sa majte. A keď sa raz zase zo sveta navrátime, vďačne vám všetko porozprávame. S Bohom! S Bohom! S Bohom ostávame! S Bohom! Aj poučnovo to bolo, aj smiešnovo to bolo. Mne sa najviac ľúbilo, jak ten gondolír tu povedal zrazu, že Tatár. Vôbec sa tým myslel. No, nemal si furt odskakovať. A keď ja za to nemôžem, ja som taká pováhna, nohy samé nesú, však to ty sám, promiň. Aj barle mi dali, domov sám zájdem už, ale čo už doma. Aj minule. V potoce sa myhla ryba, šup, a už som byl na notariáte, reku, v potoce sa myhla ryba. A notár sa ma pýta, a čo líkala? A tam som byl v konci. Aj zima sa blíži, kde sa len podejú. Jaká jasen špina. Jaká jasen špina. Vytni mi jednu, vytni mi jednu, Durko, vytni mi! No, veď sme rodina, no. Ale už to viac neurobíš. Durko, ty mi odpúšťaš. Už to viac neurobíš. Urobím. No, čo urobíme s tým harampážim? Preto máme spáliť. O, ešte, že to tak. Víš co? Rozdelíme sa. Ja by som ten kompas. Jaj. No tak ja si nechám teda ten mozek. A víš co? No. Budeme si to požičávať.
Aha. Júj, voľno mi na duši. Však aj mne, no ten potem. Poď. No, daj. Barle. Ukezuj.